Ahoj Marek, chcem ťa informovať, že nezákonný konkurs FC Nitra, ktorý spustil tvoj podvodný návrh, bol krajským súdom zrušený. Takže ďalšiu bitku s tebou som vyhral. Už teraz to začína vyzerať ako debakel, ale nepredbiehajme. Nielen v športe, ale aj v živote totiž platí, že protivníkov netreba za žiadnych okolností podceňovať. Dokonca ani takých, ktorí sú tvojich kvalít. Ale vieš, čo si myslím? Že práve ty a tvoji komplici ste podcenili mňa a mojich spolubojovníkov z FC Nitra. A svojou primátorskou nadutosťou si sa takto dostal na okraj priepasti. Ale nie je mojou zásluhou, Marek. Ty si sa tam dostal sám svojou nešikovnosťou. Nezabúdaj na to, že ja som iba poslom pravdy o tebe. Pýcha predchádza pádu, Marek. Tento mimoriadny vstup som sa rozhodol natočiť aj kvôli tomu, aby som ťa informoval aj o tom, že ja sa na teba nehnevám. Ani ťa nesúdim za to, kto si a hlavne za to, čo si. Ale OČTK možno nebudú také zhovievavé ako ja a pred súd ťa nakoniec predvedú. Ale to už je v ich kompetencii. Ja si len plním svoju občiansku povinnosť o oznámení nezákonnosti. Ak by k tomu prišlo, tak ti len prajem spravodlivý a čestný proces. A aby spravodlivosti bolo učinené zadosť. A všetkým fanúšikom FC Nitra chcem odkázať. Sme vo víťaznom ťažení a sme odhodlaní biť sa do posledných síl. FC Nitra vyhrá. A hneď, ako sa urobia potrebné administratívne a manažerské kroky, tak na víťaznú vlnu nastúpime aj po tej športovej stránke. Cítime podporu celej Nitry a sme vám všetkým za ňu veľmi vďační. Ďakujeme.